Po vyše dvojmesačnej pauze začali futbalisti MFK Dolný Kubín s prípravou na jarnú časť ligy. Podľa trénera mužov Pavla Baču sa im v uplynulom roku darilo viac práve v jarnej časti, a to aj napriek užšiemu 13-člennému kádru. Jarná časť nám vyšla veľmi dobre, dokonca by som bol aj znamenite, pretože sme sa po jesenej časti ocitli na spodných priečkach tabuľky, boli sme na predposlednom mieste. Jar sme sa skonsolidovali, vyhýbali sa nám zranenia, mali sme myslím aj to športové šťastie, od začiatku sme sa herne chytili, postupne sme napredovali aj herne a nakoniec to bolo myslím krásne štvrté miesto. Priebeh jesenej časti už ale nebol pre mužov taký ideálny. Hlavnou príčinou bol odchod až 8 hráčov. Boli prestupy, boli aj nejaké zranenia, ale takisto aj pracovná vyťaženosť niektorých hráčov. Na prvý majstrovský zápas som dokonca musel nastúpiť aj ja. Doslova do písmena sme sa zliepali. V úvodných tých 6 kolách sme získali iba 1 bod. Tá stredná časť bola pomerne dobrá, pomerne slušná. Kde sme 4 zápasov získali 3 víťazstva, aj zranenia sa podpísali, že sme posledných 3 kolách nezískali ani boda. Sme na 12. mieste so ziskom 10 bodov. Okrem Magu a Luptáka nemôže tréner na jar počítať ani s viacerými ďalšími hráčmi. Kabínu opustil aj najlepší strelec, ktorý zaznamenal až 12 gólov z 18. Odišiel nám Kristian Belica do Bratislavy. Po operáciách kolena je Juraj Vrlík a Edo Bugan, čiže s nimi nemôžeme na jar ratať. Janko Beňuž je v zahraničí. Odišiel nám aj zrejme najlepší strelec nás, Stanislav Melo. Určite nám bude chýbať, zrejme ide do toho Martina, ale ja som za taký výkonnostný posun tých hráčov, hej, preto to aj robíme. Ak majú záujem, idú nejakého vyššieho futbalu, tak ja mu prajem a prajem si naopak, ak raz skončí v tom Martine, aby ku nám prišiel tie nadobudnuté skúsenosti, aby zúročil v tomto klube. Do mužstva však pribudli aj výrazné posily. Dolný Kubín by mali reprezentovať noví hráči, ktorí síce v klube vyrástli, ale doteraz pôsobili niekde inde. Matúš Otruba, Filip Koloredy a Peťo Sopuch, aj keď to možno povedať, že de jure sú to, ale de facto ešte nie, pretože ten prestupový poriadok je dneska taký, že musí súhlasiť klub a oni sú ešte neni momentálne hráči Dolného Kubína. Takže ale verím tomu, že týchto hráčov postupne dotiahneme. Ďalej sa zapojil do trénerského procesu Martin Čučka, prišiel Kristián Šeliga. Po tých potulkách tým futbalom svetom, čo som nakoniec rád, prišli ku nám, hoci mali ponuku aj z iných klubov. Prišli aj ďalší hráči momentálne, ktoré sú v štádiu, ako Michal Martvoň, Adam Spíšak a ďalší hráči sú ešte v štádiu riešenia. Takže verím tomu, že týchto hráčov dotiahneme, pretože opäť musíme skladať, ako každý pol rok, ten káder a verím tomu, že tí hráči v prvom rade charakterovo zapadnú do toho mužstva a že budeme výsledkom sa posúvať niekde vyššie a niekde ďalej. Zmeny nastali aj na funkcionárskych postoch. Manažéri pri A-mužstve budú František Baraniak a Jan Melicherčík. Tým najbližšie odohrá 10 prípravných zápasov. Ciele budú, aby sme sa v tabuľke posúvali vyššie. Aby sme vzorne reprezentovali klub, vytvorili pozitívnu klimu. To bude nesmierne dôležité, pretože ten pravý futbalový fanúšik v tom Dolnom Kubíne si zaslúži, aby ten futbal sa tu hral na patričnej úrovni. Nevraviac o tom, že nás čaká ste výročie toho futbalu. Verím tomu, že postupne, že sa zohráme, skonsolidujeme a že to bude iba dobre. Mládežnícka pyramída mužstiev pozostáva z 9 tímov. Oproti roku 2017 pribudli 3 družstvá. Najmladšou kategóriou je U7, futbalová školička, najstaršou U19. Vlani nám urobili radosť naša U13, kategória mladších žiakov, kde vyhrala druhú ligu skupiny Sever. V prípravkách máme veľmi dobré výsledky, kde máme pod Slovenským futbalovým zväzom, kde sa stretávame s takými týmami, ako je MFK Ružomberok, MŠK Žilina, Lipovský Mikuláš, Fomad Martin. Naše prípravky dosahujú veľmi dobré výsledky, umiestňujú sa v tých tabuľkách na popredných miestach. V kategórii dorastencov momentálne pôsobíme v 3. lige Sever, celoslovenskej futbalovej súťaži.
Okrem Ačka sa do prípravy zapojili všetky mládežnícke mužstva od kategórie U7 až po U19. Okrem systematickej práce s mládežou je ich cieľom, aby odchovanci z dorastenických kategórií prechádzali k seniorskému futbalu a úspešne reprezentovali mesto.